Dobrý deň, moje meno je Damian a vítam vás pri predstavení ďalšej IP kamery od značky Tiandy. Poďme sa rovno pozrieť, čo sa nachádza v balení. Montážna sada a kľúč na otvorenie kamery, prechodka na utiesnenie káblov, konektor pre zapojenie do analogového televízora, montážna nálepka a záručné podmienky. Samotná kamera je v prevedení IP66, je vhodná do vonkajšieho prostredia, je vybavená motorickým zoomom a IR prísvitom až do 40 metrov. Kamera podporuje protokol H265 a množstvo inteligentných funkcií, z ktorých najvýznamnejšie sú asi tripwire, double tripwire, perimeter, funkcia straty objektu, prípadne opustený objekt, náhla zmena v obraze alebo náhla zmena zvuku. Kamera má 4 megapixelový motorický objektív s automatickým zaostrením. Poďme sa pozrieť na rozhranie, ktoré ponúka kamera. Konektor pre RE45, samozrejme so zabudovaným PoE. V prípade, že nechcete použiť PoE, môžete použiť priame napájanie 12 V, USB konektor, audio vstup a výstup, alarmové vstupy, alarmové výstupy a ovládanie zoomu cez sériový port. Kameru viete jednoducho sledovať obyčajným naskenovaním QR kódu cez mobilnú aplikáciu kdekoľvek na internete. Viacej informácií o tejto kamere alebo iných našich produktoch nájdete na stránke tiandy.sk alebo našich sociálnych sieťach. Moje meno je Damian a toto je značka Tiandy.